Ďakujem za pozvanie, som veľmi rád, že tu môžem s vami byť. A možno, že hneď ako také varovanie na úvod chcem povedať, toto bude zrejme jediný príspevok v tejto sekcii, ktorý nebude vôbec o Pythone. Mal som taký pocit, že to možno stojí za to. Aj na základe tej diskusie, ktorá tu pred chvíľkou bola na záver Andrejovej prednášky, si myslím, že má zmysel v našej komunite, a ja teda predpokladám, že sme tu ako komunita učiteľov, edukátorov, uvažovať o tom, akú má úlohu programovanie ako také vo vzdelávaní. Takže toto bude téma mojich nejakých úvah. Programovanie v škole, teda aké vlastne v skutočnosti je. Či to je pravda, tieto štyri heslá, ktoré som si vymedzil ako možno dôležité pre úspešnú implementáciu programovania do školy. Vidíme dnes obrovský, takú novú vlnu záujmu o programovanie v škole. A to dokonca od základnej školy, čo je novinka. My teda našťastie na Slovensku sa o tomto bavíme už dlho, ale je to naozaj novinka a mnoho krajín práve dnes sa pohráva s myšlienkou dostať programovanie už do základnej školy. Spomenieme si asi, že podobná situácia už v histórii bola takéto obrovské nadšenie zo školského programovania, tá vlna loga, ktorá prišla so sľubom zmeniť radikálne školstvo. A vždy tieto vlny, ktoré priveľa sľubujú, majú aj svoje problémy a určite také opadnutie záujmu. Prečo je zrazu teraz znovu takýto obrovský záujem o programovanie a to programovanie pre každé dieťa? Samozrejme je tu nová situácia, asi má veľa dôvodov, toto sú možno niektoré z nich. Máme nové technológie, ktoré sú prístupné, ale hovorím s otáznikom, pretože my sme radi trošku preceňujeme tú realitu. Povedzme, že viac menej prístupné pre mnohých z nás, aj doma. Existujú nové jazyky, ktoré naozaj posunuli vzdelávanie na úžasnú úroveň. Tu sú nejaké príklady, Scratch, Vdoo, práve sme o Pythone, teraz sa tu rozprávame. Tieto jazyky majú často veľmi dobre zvolené také tie priority, stropy a takú tú filozofiu svoju, čo považujem za veľmi dôležité, napríklad pri Scratchi za mimoriadne dôležité, že vznikla a má podporu obrovská komunita, online komunita spolu sa učiacich. To je nový fenomén, ktorý v 80. rokoch nebol a myslím si, že je veľmi dôležitý. Prevažne tieto nástroje sú voľne dostupné, čo teda asi neplatí o Vdoo, ale o mnohých ďalších, hej. A hlavne sme svedkami veľkého záujmu o transformácie takého tzv. Poškolského alebo klubového programovania do každodenného programovania pre každého žiaka. A to je obrovská, obrovská zmena. V Anglicku napríklad v roku 2013 bol zrušený predmet ICT. Rok bolo akési vákuum, kedy vznikali nové kurikula a od roku 2014 je nový predmet computing, ktorý má veľmi ambiciózne ciele, postavené na computer science. A je veľké hnutie v súčasnosti ho teda úspešne implementovať, samozrejme s veľkými problémami, ale s veľkou ambíciou sa tento proces deje, s obrovskou podporou politikov a verejnosti a teda všetkých. Samozrejme, to programovanie a záujem o nie súčasťou toho tzv. STEAM alebo STEM hnutia, to znamená snaha zvýšiť alebo prinavrátiť záujem o technicky orientované predmety, matematiku a teda celkom prirodzene aj programovanie. Viem, že asi medzi nami všetci veľmi dobre poznáme odpoveď na tieto otázky, ale predsa len, čo to je to programovanie? Čo to vlastne je? Vieme, že od 50. rokov prešlo veľkými zmenami toto slovo, jeho chápanie. Vieme, že existujú profesionálni programátori, medzi nami tu niektorí sedia, ako ich tu vidím, ktorí pracujú v IT biznise. Existujú profesionálni programátori, profesionálne programovanie. Ovšem, v ostatných 10-20 rokoch vzniká akási nová vrstva programovania, nie programovanie profesionálov, ale pomerne kvalitné a náročné programovanie ľudí, ktorí potrebujú programovanie pre niečo iné. Keď mám na mysli napríklad zložitejší model v Exceli, a to je programovanie. Nakoniec postaviť zložitejšiu prezentáciu v PowerPointe je kus algoritmického myslenia. A v rôznych týchto balíkoch, keď sa pozriete do hĺbších možností týchto prostredí, tak ide v podstate o algoritmické myslenie, ak chceme využiť možnosti týchto prostredí. Alan Blackwell je zaujímavý človek, je to profesor v odbore psychológie programovania, ktorý prišiel s pojmom end-user programming, práve pre označenie týchto neprofesionálnych programátorov, programovanie end-userov.
A on sám nám ponúka celkom peknú a dôležitú definíciu programovania. Programujeme, ak namiesto priamej manipulácie s objektami, s hračkami, s vecami, ktorými riešime nejaký problém, špecifikujeme istým spôsobom správanie, ktoré tento objekt bude vykonávať v budúcnosti. Teda plánujeme jeho správanie. A tento plán zvyčajne sa potom realizuje viackrát. Tento plán je veľmi často objektom čítania iných a veľmi často je práve pre nás zaujímavé o vzdelávaní to, že ten plán, ten popis toho budúceho správania je pre nás objektom na myslenie. O ňom ním premýšľame. To je náš prístup k riešeniu problémov. Keď budeme hovoriť o tomto end-user programovaní v kontexte vzdelávania, môžeme hovoriť o školskom programovaní, o školskom edukačnom programovaní. Takže budeme hovoriť o zostavovaní budúcich správaní, o ktorých chceme premýšľať, chceme s nimi skúmať, chceme sa pomocou nich vyjadrovať. Je to teda veľmi podobné, ale nie celkom, aby sme zase uvažovali o tých rozdieloch riešeniu problémov, pretože pre nás je veľmi prioritne dôležité nie vyriešiť problém, ale uvažovať o procese riešenia, o zápise riešenia. To je náš objekt premýšľania, nie vyriešený problém. A opäť Alan Blackwell, prečo je programovanie ťažké? A je ťažké, prosím, nezabudnime ako didaktici, ako pedagógovia na to, programovanie je ťažké, pretože sa zriekame sa všetkých výhod priamej manipulácie. Priama manipulácia znamená urobím, vidím, jednokroková reakcia. Musím použiť akýsi špeciálny zápis, nejaký jazyk, v ktorom vyjadrujem, reprezentujem to budúce správanie. A používam abstrakciu ako prostriedok na zdolávanie zložitosti. Ak chceme programovaniu lepšie rozumieť, a tento problém je stále akutnejší, musíme začať investovať do výskumu programovania. Pochopiť, čo sú vlastne jeho kognitívne požiadavky, čo je to náročné v programovaní. Keď teda budujeme školské programovanie, a teda chcem zdôrazniť, možno som mal to povedať na začiatku, ja som teraz prešiel obrovskou skúsenosťou, 2 roky som strávil v Anglicku vývojom vzdelávacieho programu programovania pre deti na 5. a 6. triede anglických základných škôl. A je to veľká skúsenosť a veľký posun pre mňa, pretože aj keď sme to vždy tvrdievali v tej našej koncepcii, filozofii s Andrejom, teraz som zažil na ostro, že učím programovanie pre každé dieťa v triede. To už nie je iba heslo. Proste anglický vzdelávací systém je taký, že tí, čo sedia vpredu a zdvíhajú ruky na všetko, tak super. Aj tým sa musíme mimoriadne venovať istým spôsobom. Ale ja musím vedieť o tých posledných v tej triede a im sa musím venovať, pretože oni majú právo byť vzdelávaní. A to radikálne mení pohľad na programovanie. Takže teda, kde sme dnes s tým programovaním? Je primerané? Je primerané deťom? Je udržateľné? Bude o 10 rokov táto vlna záujmu? Je rešpektované? Je integrované? To sú otázky, možno trošku rečnícke, ktoré ma napadali, keď sa pokúšam teda o tomto premýšľať. Takže teda, je primerané? Čo to je byť primeraným? Pozeral som sa do slovníkov rôznych. Správne, vhodné pre danú chvíľu, niečo je proste primerané danej situácii. Edukačný systém, ktorý je primeraný potrebám žiakov, hovorí akýsi slovník. Poznáme pojem vývinovo primeraného postupu pedagogického, kedy učiteľ pomáha každému žiakovi splniť dosiahnutelné vzdelávacie ciele. Takže teda, čo je to vývinovo primerané v školskom prostredí, v školskom programovaní? Ktoré koncepty, postupy, prostredia? Niekedy koncepty a tie postupy okolo konceptov informatických nazývame konštrukty, takže o to občas budem aj toto slovo používať. Ktoré ciele sú primerané? A tu je veľmi ťažké zvoliť vôbec metodiku, ako skúmať, čo je primerané. Samozrejme, asi nás napadne Piaget a napadnú nás jeho tie etapy kognitívneho vývoja detí. Čo je zaujímavé, existuje profesor Lister, odporúčam čítať jeho články, ktorý hovorí, že ten Piagetov proces týchto 4 vývinových etáp, ním prechádzajú aj nováčikovia programovania na univerzite. Aj kdokoľvek, v ktoromkoľvek veku, keď sa učí niečo nové. A je to veľmi dobré a musíme sa naozaj vrátiť a znovu si čítať tieto veci, aby sme im rozumeli. Samozrejme, ďalší veľký vstup pre takýto výskum je skúsenosť učiteľa v triede. Pretože on tam dennodenne sedí, on vie pozorovať a rozumieť, čo sa deje
ako prebieha ten poznávací proces. Ten učiteľ najlepšie rozumie, čo je naozaj ťažké. A niekedy je to prekvapujúce, že hlavne ľuďom, ktorí sa už prejdú cez ten poznávací proces, tak veľmi radi zabudnú na tie úskalia. A musia teda spätne uvažovať o tom a pozorovať v triede, čo je ťažké. Pedagogický výskum, ktorý teda sa veľmi rozbieha a v tejto oblasti myslím si, že ho čaká veľká budúcnosť. Ja mám pocit, že veľká inšpirácia od matematiky školskej prichádza a to je pre mňa, ale samozrejme s vedomím akýchsi rozdielov, ale to je pre mňa taký nejaký ideál v zmysle, keď idete cez rôzne krajiny, ja neviem, Európy alebo v podstate sveta, tak osnovy matematiky sú rôzne, ale nie tak veľmi. A teraz mi nejde o to, že sa uzhodli, že sa páni sveta uzhodli, čo sa má na matematike učiť. To je dôsledok toho, že rozumieme, čo je ťažké v matematike. A čo má prichádzať pred čím. A čo netreba unaháňať. Dobre, takže zaujíma nás, čo sú tie stupne obťažnosti v programovaní. Čo sú tie úrovne abstrakcie, ktoré sa tak ťažko prekonávajú. Čo sú úrovne abstrakcie informatických konceptov. A teraz tu mám nejaký zoznam konceptov. Príkaz so stupom. Stupom konštanta, stupom výraz, premena, výraz s premenou a tak ďalej. Definícia vlastného príkazu ako nástroj na abstrakciu. Riadiacia štruktúra, podmienky, riadiace štruktúry s podmienkou, definícia príkazu so stupom a tak ďalej. Ale prosím, toto nie je, a to veľmi zdôrazňujem, toto nie je postupnosť tej náročnosti. My to nevieme. Nám sa rysujú sa nám isté začiatočné porozumenia toho, čo je ťažké, čo je ľahké. Ale do tohto musíme investovať. Toto nie je odpoveď, toto je proste skôr možno aj nejaká výzva, pozvánka do výskumu. Musíme trpezlivo hľadať odpovede a jednou z metód, ktoré teda používame, je výskum vývojom. To znamená, vyvíjame materiály, vyvíjame prístupy pedagogické, aby sme cez ne mohli lepšie pochopiť. Mám taký pocit, že môžeme hovoriť o dvoch faktoroch, kľúčových faktoroch pre prekonávanie bariér abstrakcie. Jeden z nich, preto nemám dobrý slovenský preklad, affordances, čo prinesie programovacie prostredie, čo zrazu z niečoho nejasného, náročného urobí jednoduchú alebo triviálnu vec. Možno, ja neviem, páčil sa mi dnes ten Andrejov príklad s tou výmenou hodnot premenných. Pamätám si, ako sme vždy aj no nás, vlastne už možno aj nás a potom okolo naši kolegovia a učitelia a my, ako sme to považovali za také cvičenie, proste naučme sa vymeniať hodnoty dvoch premenných a zrazu príde nejaké riešenie, affordance, ktorá to robí, ako keby už to nie je problémom. Takéto affordances sú niektoré mimoriadne šťastné aj v Scratchi. A v Scratchi, ktorý považujem za nesmierne dôležitý a významný jazyk pre školské programovanie, sa zrazu niektoré veci stanú neproblémové, ale napriek tomu cítite, keď pracujete v triede s deťmi, a teda robil som to dennodenne, minulé 2 roky, uvedomíte si, že sú hranice a proste vidíte, že to nie je pravda, že sa dá cez všetky hranice prejsť nejakým múdrym prístupom alebo nejakým dobrým jazykom. Takže jedno je, mali by sme dobre vedieť, spoznať, čo ten jazyk, to prostredie nám dáva, takéto silné, to dobré, a čo zlé, a tomu sa vyvarovať. A druhý kľúčový faktor je pedagogika, pedagogický prístup. A keď hovorím o tom, že pre mňa je matematika akýmsi ideálom, tak možno v tom zmysle, že to, čo nám dnes chýba nesmierne, je kurikulum pre programovanie. Proces. Proste, a nie jeden, samozrejme, že nie som tak naivný, aby som si myslel, že vznikne nejaké univerzálne kurikulum, ako sa malo programovanie, ale to, čo vidíme aj veľmi často teraz v anglických školách, vzniklo veľa firiem podpory materiálov, mnoho rôznych nájdete na portáloch, ktoré poskytujú celkom zaujímavé, niekedy dokonca aj kvalitné materiály, ale vždy sú to také, tu si niečo vyskúšaj, ale chýba proces, chýba postupnosť aktivít, kurikulum. Dobre, takže poďme ďalej. Jedno možné riešenie, ako sa vyvarovať problému s narážaním na bariéru v abstraktnom myslení pri tom školskom programovaní, je začať neskôr. A viete, to je jednoducho pravdivé tvrdenie. Možno, že by bolo zaujímavé sa spýtať matematikov, či niekto niekedy premýšľal o tom,
či sa matematika, či je OK matematiku začať učiť 12-ročných. Nie 5, 4 v materskej škole, ale 12. Pravdepodobne by to asi šlo. Ja neviem, či toto vôbec niekto o takomto myšlienkovom pokuse rozmýšľal, ale pri programovaní nakoniec takto to bolo donedávna, veď programovanie malých detí v podstate úplne v začiatkoch. Takže je to možnosť. Proste robiť ho neskôr. Lenže mne sa zdá, že tým by sme zmeškali nie to, aby sme dostali deti na vyššiu úroveň programovania, tým budú aj 18, aby sme to stihli, utekajme, ale jednoducho ich pripravíme o zážitok. Pripravíme ich o obrovský potenciál objavov, skúmania, tvorby, učenia sa, vytvárania, zažívania konkrétnych konceptov, využívanie úžasných mostov do iných oblastí. A plus teda, neviem, možno, že je to len taká naša skúsenosť z toho nášho pracoviska. Zdá sa nám, že odkedy sa podarilo šíriť, povedzme, úlohy Bobra do najnižších ročníkov základnej školy, tak zdá sa nám, ale to je proste také, to nie je podložené skutočnými dátami, skôr len takými pocitmi z tých dát, že ako keby sa zmenšoval rozdiel medzi účasťou dievčat a chlapcov, aj potom vo vyšších ročníkoch. Takže pravdepodobne aj tento faktor možno, že je zaujímavý. Chcem tým len povedať, že teda toto asi považujem za také najdôležitejšie na tom, čo chcem povedať. Dá sa učiť programovanie neskôr, ale pripravujeme tým deti o zážitok, o objav, o poznávanie. A to, ja myslím, že to, ako my vnímame to edukačné programovanie, tak nie je celkom bežné ešte stále dnes. Je to ponímanie, vnímanie programovania ako nástroja na učenie sa. Programovanie je pre mňa nástroj na spoznávanie sveta, na komunikáciu, na seba vyjadrenie. Takže iná stratégia by bola možno čakať na nejaké lepšie nástroje, ale my už ich máme. Máme fantastické nástroje. O jednom je táto konferencia a sú teda iné. Čakať na lepšie metodiky, to asi tiež nie je dobrý spôsob, pretože ich máme vytvárať a tuto vidím na stole a určite ďalší vytiahnete stažky svoje metodiky. Metodiky vyvíjame, musíme to robiť, ale musíme to vnímať tak aspoň z toho výskumného vedeckého pohľadu. Metodický materiál je nástroj na výskum. Pre mňa je metodický materiál nástrojom na to, aby som lepšie porozumel, ako sa deti učia programovať. Takže v tom našom prístupe začíname od 5 rokov. Andrej hovoril o prvom jazyku, ale teda však nakoniec sme v tomto spoluautormi a myslím, že bude so mnou súhlasiť pre mňa prvý jazyk Šašo Tomáš. Lebo tam, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že prvýkrát používam prostredie, ktoré mi dovoluje reprezentovať budúce správanie. Dobre, takže ja sa pokúšam, toto, čo teraz budem hovoriť, je moja skúsenosť z práce s prvým stupňom základnej školy. A vy zvážte, či to je rozširiteľné na vyššie stupne. Mám taký pocit, že keď sa pozerám po materiáloch a potom po tých stratégiách, ktoré v rôznych krajinách rôzni ľudia vyvíjajú pre malé deti, pre tých najmenších programátorov, tak mi to pripadá ako také osídlovanie divokého západu. Proste také, viete, také prérie. A teraz jedni idú týmto smerom a jedni pôjdu hore hentou riekou a tak ďalej. A mne sa zdá, že je čas tak nejak začať mapovať ten terén. Nejak mu začať rozumieť. A preto sa pokúšam zostaviť čosi ako obsahový rámec. Proste nejaké také koríky tam zatlec do toho divokého západu. Nejak štrukturovať tento priestor príležitostí. A zatiaľ mi to tak vychádza, je to taký pokus asi nie úplne dobrý a definitívny, ako keby zvažovať v tomto prostredí 3 kritériá. Aktor, teda ten objekt, ktorý budem riadiť, spôsob riadenia a interakcie. A keď sa na to pozriem takto, tak celý ten priestor, ten divoký západ, z pohľadu aktora, vidím, že sa dá možno rozdeliť na aktora fyzického a virtuálneho. A potom ďalší pohľad je riadenie. Riadenie priamou manipuláciou, zoberiem do ruky hračku a zavediem ju tam, kam má, alebo postavím kocky na seba, alebo priamou akciou. Priama akcia je medzistupeň, vzdialujem sa od riadenia objektu tým, že viem vykonať istú akciu, napríklad stlačiť tlačidlo na tomto zariadení, a to reakcia na to je jednoznačná, ale je okamžitá, je to jeden krok, jedna reakcia. Takže to je, povedzme, tá priama akcia a potom riadenie programom, kde plánujem správanie. A keď tieto dva pohľady položím na seba, dostávam akýsi systém v tomto prostredí príležitostí, ktorý ho nejakým spôsobom klasifikuje.
a kategorizuje. A potom ďalší pohľad možno je taký, či ten aktér, ktorého riadím, ten sprite, ten tá koritnačka alebo už čokoľvek, či je jeden, alebo ich je viacej. A keď ich je viac, tak nasledujú kvalitatívne nové problémy, interakcie. A keď teraz toto položím znovu do toho priestoru, a možno, že nie všetky z tých okienok majú zmysel rozdielovať týmto spôsobom, možno áno, tak dostávam vlastne istý pohľad na štruktúru tohto prostredia. Ako ho využiť, takýto obsahový rámec? Ja myslím, že je dôležitý preto, lebo keď takto začnem uvažovať, a možno, že tam chýbajú iné kritériá, možno, že tento systém niekto ďalší rozvinie lepšie, tak si začíname byť vedomí toho bohatstva tohto priestoru, všetkých zákutí v tomto priestore. A začneme uvažovať, že má zmysel ich využívať, tieto priestory. Nie ich prehliadnúť, odignorovať, preletieť cez ne, alebo ponadne, alebo popodne, alebo už ako. Takže dajú sa využívať na akési plánovanie tých stratégií, budovania konceptov. Čo si ako tak trošku, ako keby taký bloom, ale v zmysle toho, že si už len minimálne uvedomíme tú rozlišnosť tých rôznych pohľadov. Aj keď v tej mojej tabulke, ktorú som tu ukázal, ja nenaznačujem žiadne poradie. Tu začnite a postupujete takýmto spôsobom. Dobre, takže vidím tu veľké pasce v edukačnom programovaní a na ne by som veľmi chcel upozorniť. Ak stihnem aspoň, to budem veľmi rád. Prvá z nich je zlé časovanie programovacích prostredí. A to vidíme všade. To je nebezpečenstvo, ktoré má veľa rozmerov. Jeden je začať prískoro s nejakým prostredím. Napríklad v anglických základných školách, ktoré sa končia 6. triedou, sa sem tam, zatiaľ našťastie iba, objavuje trend typu naše deti pôjdu o rok na strednú školu do 7. triedy. Tam budú robiť s Pythonom. Tak ich rýchlo pripravme trošku. Takže začíname proste, vykladám si zmysle, prískoro. A druhá možnosť je začínať prineskoro, samozrejme. To je možno trochu aj náš problém s logom, pretože pre stredoškolské deti už ako keby to bolo tak ako... Nie, že by nebolo dostatočne kognitívne náročné aby akousi výzvou, ale proste robiť so skrečom, s ktorým sa dajú robiť fantastické veci, kto mi to neveríte, ale myslím, že mi to uveríte. Ale proste jednoducho, ja nemôžem s ním robiť na strednej škole, lebo sa tak nejak nehodí. Ten interfejs nie je vyvinutý pre túto vekovú skupinu. Alebo robiť v jednom prostredí ľubovoľne dobrom pridlho. Tiež sa mi zdá, a je to aj skúsenosť iných mojich kolegov, ako ľubovoľne dobré prostredie, keď sa robí dlho, reagujú aj žiaci, to sme už robili. Poďme robiť niečo iné. To znamená, robiť, povedzme, s jazykom Scratch prískoro, znamená v čase, keď je vhodné dostať reakciu od žiakov, to sme už robili. A tam sa celkom strácajú príležitosti na učenie sa. Druhá pasca je unáhlené napredovanie. To považujem za tiež a veľmi nebezpečné, keď sa proste ponáhlame cez tento priestor a nevyužívame to bohatstvo, ktoré nám dá. Takže myslím si, že pre primárne aj sekundárne školské vzdelávanie, programovanie, by sme sa mali snažiť vyvarovať posadnutosti pojmami. To je nejak v našom vzdelávacom systéme tak hrozne zakorenené. Proste pokým vieme, že existuje 7 typov a dosaďte si, čo chcete, riadiacich štruktúr, typov, čokoľvek, tak 7 musíme odučiť. Proste tieto koncepty by sa mali odučiť. To nie je pravda. Ide o hĺbku porozumenia. Zase moja skúsenosť nedávna, keď sa nám žiaci vrátili po prázdninách do školy, tak sme proste pokračovali tam, kde sme skončili. Pretože oni si nič nemusia pamätať. Pamätanie neexistuje. No, existuje, samozrejme, psychológovia, prepáčte. Ale jednoducho to vzdelávanie, to učenie sa je postavené na porozumení. A teda je pomalšie a je efektívnejšie. A stavia fantastické základy pre budúci rozvoj. Takže preto mám pocit, že si musím dať obrovský pozor a snažiť sa vyvarovať tomuto posadnutosti. Poviem možno úplne zlú metaforu a neberte ma doslovne. Pokým ja neviem, budeme kvalitne rozvíjať v ľubovoľnom veku, keď je to teda primerané, povedzme nejakú štruktúru zásobníka, tak my máme takú chuť povedať, ale ešte existuje aj rad a musíme robiť obidva. Možno, že áno, možno, že nie, ja nekomentujem teraz túto tému. Ja len chcem povedať, pochopiť jedno z toho hlboko, pochopiť, začleniť do svojich štruktúr, je ďaleko viac, ako nepochopiť a pamätať si, že ich je 7 týchto prístupov.
je školské programovanie udržateľné? Čo znamená udržateľné? Že o 15 rokov chceme vidieť, že bolo ešte lepšie ako dnes, aby to nebola vlna, ktorá upadla preč. Vydrží tento záujem? Dokáže si vybudovať, udržať permanentnú prítomnosť vo vzdelávaní? Podporu, rešpekt? No, nejaké podmienky som si písal, neviem, nevyhnutné snať. Celkom určite musí patriť učiteľom a školám ako ich vlastný projekt. To musí vychádzať z vnútorného presvedčenia, že to je niečo, čo má zmysel rozvíjať pre každé dievča, pre každého chlapca v triede. Lebo je to, oni majú právo tento nový inštrument objavovania sveta spoznať v škole. Musí dostávať neustálu komplexnú podporu. To u nás je slabá peta vždy. Ale nie len u nás. Nakoniec v Anglicku ten nový computing tiež dostáva podporu. Učitelia nie sú celkom spokojní. Bol to prirýchly proces, skok do čiernej diery. A u nás tiež, kde je permanentná podpora učiteľov? No musíme sa naučiť rešpektovať žiaka, rozumieť žiakovi, poznať jeho potenciál kognitívny, afektívny a rešpektovať ho, využívať ho, budovať primerane obsah a stratégie. Tvoriť jeden poznávací proces, ktorý začína možno v tej škôlke, možno na prvom stupni a ide po maturitu. Ďalší problém, ktorý je asi v každej krajine, keď ja som na stupni I v tom vzdelávaní, ja neviem, stredoškoláci, tak viem, že základoškoláci to je niečo, čo musím ignorovať. Proste to je hrozné, čo k nám prichádza a o vysoká škola ma nezaujíma. Tento postoj je na každom stupni. Základná škola oproti našej výskumnej škôlke v Petržálke prehliada prítomnosť toho, že cez ulicu je tam škôlka, ktorá je zázrakom na tomto svete. Tam chýba ten pocit, že ale veď my máme rovnaký cieľ. My chceme vychovať dieťa, my chceme to dieťa mu otvoriť oči, dať mu obrovskú príležitosť pochopiť, spoznávať svet. Dobre. Udržať a nastoliť obsahovú rovnováhu, k tomu sa chcem o chvíľku separátne. Rozširovať naše poznávanie kognitívnych požiadaviek a tak ďalej. Nebudem možno všetko to čítať. Dobre, tak fajn. Je rešpektované? Programovanie je rešpektované? Zase, čo to znamená podľa slovníka? Obdivovaný mnohými, pretože odvádza dobrú prácu, má dobré výsledky. Teda kým rešpektované? Žiakmi? Má pre nich význam? Vedia to? Vieme im ukázať tento obrovský význam? Rodičmi? To je problém sám o sebe. Rozumejú rodičia? Ako učitelia organizujete kurzy pre rodičov? Viete, ja viem, že ľahko sa dávajú ďalšie domáce úlohy, že? Ale videl som obrovský úspech na jednej základnej škole, čarovnej základnej škole v Bošanoch, kde deti pripravili vyučovanie digitálnych technológií pre svojich starých rodičov z obce. Ale určite poznáte takéto nápady, nesmierne fantastické. Politikmi, politici rozumejú tomu, čo chceme robiť. Vedením školy, bez podpory vedenia školy sa nedá žiadna inovácia urobiť. Ale teda samými učiteľmi. Akceptujeme, že programovanie je dôležitý nástroj, kmeňový, kľúčový nástroj informatiky? Ako je to možné, že nám prichádzajú na naše štúdium študenti, ktorí povedia, že majú za sebou x rokov informatiky a nikdy neprogramovali? Keď je to v zákone, ktorý sa nazýva štátny vzdelávací program, ako je to možné? Dôverujú si učitelia, to je samozrejme veľmi ťažké a my musíme im pomáhať tú dôveru budovať. Dobre, takže princíp, na ktorom sme my vyvíjali v Anglicku ten náš obsah, je, alebo teda celý ten proces bol postavený na princípe, my vyvíjame spolu s učiteľmi a učitelia pilotne zavádzajú a my pozorujeme, vylepšujeme, pomáhame im. Nie tak, ako sme to často robievali, vyvinieme niečo, my akademici, ideme si to vyskúšať, buď do nejakého klubu poškolského a povieme, to sa dá, to ide, to je dobré, funguje to. To je falošný pokus. Ja musím jednoducho nastaviť situáciu, že učiteľ má pocit, ja som spolumajiteľ tohto nového projektu, tohto nového princípu. A potom budem schopný uveriť sebe a schopný uveriť tomu, že to má celé zmysel. Dobre, takže poďme ďalej. Ale tiež rešpektuje, teda rešpektujeme my, nie nás rešpektuje, ale aj my rešpektujeme. Keď sme vyvíjali Šoša Tomáša, tak sme si vyvinuli aj s našim kolegom Milanom Moravčíkom, ktorý robil tento výskum, a s Andrejom sme strávili vlastne niekoľko rokov v škôlke, jeden deň v týždni na koberci s deťmi, pretože ten vývoj nebol v kancelárii, ten vývoj bol v tej škôlke. A toto sa tiež musíme učiť, takto vyvíjať metodiky napríklad.
ale tu nepôjdem hlbšie do tohto, do tejto otázky. Je programovanie integrované? Vníma žiaka ako celostnú bytosť? Je integrované do jeho všeobecného celkového rozvoja? Vnímame vzdelanie ako holistický proces na programovaní? Prepájame rôzne pohľady. Existuje veľmi pekný citát, ktorý hovorí, človek rozumie veciam, až keď má na ne násobné reprezentácie, keď ich vidí z rôznych strán. Pomáhame takýto reprezentácie vytvárať. Je integrované v bežnom vyučovaní. To znamená, dokázali sme ho už z toho klubového, poškolského programovania transformovať na ozajstný školský predmet, kde naozaj myslíme na každého a sledujeme, aké poznanie, aký vývin, aký progres u toho, tak povedať, najslabšieho žiaka v triede, lebo aj on má právo a my máme povinnosť mu takto pomáhať. Dobre, takže myslím si, že to, že máme my aj u nás na Slovensku tento predmet takto vlastne s veľkým rozsahom, v podstate fantastickým rozsahom pre každého, tak to je úžasná príležitosť, ale obrovská zodpovednosť. Musíme sa orientovať na každého žiaka, podobne ako matematika, a byť v tom veľmi úprimný a poctivý. Musíme mať jasnú koncepciu, premyslenú pedagogiku, myslím, že sme stále na začiatku. Musíme ponúkať a prijímať mosty medzi predmetmi. Preto je tak vzrušujúce informatiku robiť na prvom stupni, kde tie mosty sa tak ľahko a prirodzene budujú, pretože to je jedna trieda, jeden učiteľ. Keď tvoríme obsah, tak samozrejme uvažujeme v rámci didaktického trojuholníka, ktorý všetci poznáte, učiteľ, žiak, obsah. Mne sa ovšem zdá, že v prípade informatiky v tej oblasti... ešte 30 minút, výborne. V tej oblasti informatiky ten vrchol obsah má svoju vnútornú štruktúru, ktorú by sme mali rozpoznávať. Ja tam vidím takéto tri oblasti. Informatiku, ten computer science, teda to, čo vlastne je cieľom toho obsahu, nástroj ako programovací nástroj, programovacie prostredie a odborovú didaktiku. A zdá sa mi, že je veľmi dôležité sa pokúšať v tomto malom červenom trojuholníku udržiavať rovnováhu desi v strede. Pretože vidíme tendencie výchyliek každým smerom. Pokým sa vychylujeme smerom k nástroju, to je to, že ideme učiť Python. Nejdeme učiť Python. My chceme programovanie použiť ako nástroj na spoznávanie sveta. Keď priveľmi zdôrazníme učenie nástroja, tak sa posúvame k tomu, čo Pepper nazval technocentrizmus. A druhý trend, veľmi nebezpečný, tiež ho vidíme všade na svete, obrovská podpora programovania pre každé dieťa v škole prichádza od computer scientistov z univerzít. Akýmsi buď utajeným alebo priznaným cieľom, že uvažujú o tom, ako získať viacej budúcich študentov pre computer science. OK, je to v poriadku, je to ich program, ale keď my sa bavíme o tom modernom pedagogickom programovaní, didaktike programovania, tak uvažujeme o programovaní takom, ktoré má zmysel pre úplne každé dieťa, pre každé dieťa v triede. Dobre, takže tá posledná výchylka smerom priveľmi k didaktike, to som tiež zaregistroval v jednom programe, veľmi zaujímavom, kde je fantasticky silná stránka didaktická, ale nesmierne plitké programovanie. Takže aj tam sa dá proste uletiť ako keby zlým smerom. Takže dôležité udržiavať v tomto trojuholníku rovnováhu. Dobre, a už sa cítim, možno neskončím na tomto slajde, je veľmi dôležité vytvárať dobré kontexty. Ak si uvedomíme bohatstvo toho prostredia, toho priestoru príležitostí a sme pripravení a ochotní ho využívať, tak sa musíme zamerať na vytváranie dobrých kontextov, dobrých situácií, dobrých námetov. Ja tu mám takýto jeden príkladík. Z toho, čo sme robili teraz v Anglicku, pracovali sme s učiteľom, ktorý bol vynikajúci triedny učiteľ 6. triedy, ale programoval prvýkrát v živote. To znamená strach, nedôvera, či to zvládne. Pracovali sme spolu celý rok a bolo to fantastické. A videl som jednak na ňom, ako rastie jeho sebavedomie, pretože to programovanie, ktoré sme robili v tom 6. triede, je v podstate jednoduché. A on ako dobrý učiteľ matematiky ho nádherne zvládol. Ale robili sme napríklad procedúrky pre kreslenie bodky čiarky a rôzne kombinácie a rôzne krúžky. A nejaké dieťa sa spýtalo, keď sme robili takéto nejaké proste obrážťoky, že sa to vlastne podľa na náramok. A teraz mne tak zablikalo v hlave, pretože povedzme, ja som
ja neviem, konštruktivisticky pripravený človek. To znamená, keď ak si dosť dôverujem, tak som pripravený tú nahrávku na ten smeč od žiaka rozohrať ďalej. Ten učiteľ, keďže to učil prvý rok, prvýkrát, tak nemal odvahu. Tak povedal áno a išiel rýchlo radšej ďalej. A ja som potom začal doma skúšať, ako by som mohol rozohrať túto myšlienku a vlastne tak povedať s nulovým navýšením kognitívnych náročností som sa dostal k ozajistným náramkom a takýmto. A ja si myslím, že ten učiteľ o 2-3 roky to bude v triede vedieť robiť. Proste prihrať alebo reagovať na túto konštruktivistickú otázku dieťaťa, čo by sme mohli ďalej robiť a využiť to ďalej pre poznávanie. Dobre, ja tu mám inak takú tajnú skratku, lebo som vedel, že Zuzka bude na mňa prísna, aby som skočil na záver. Dobre, takže školské programovanie je v kurze, to je fantastické. Musíme sa zamýšľať nad tým, ako ho udržať, ako ho vybudovať ako čestné, dôstojné, udržateľnú položku vzdelávania. Ja mám pocit, že sme kdesi, pamätáte sa na Carl von Linné, sme sa učili na škole botanik, ktorý došiel so systémom botaniky, švédsky botanik pred 200 rokov. My sme kdesi pred Linné. My sme pred Linné v programovaní. My ešte nemáme systém a musíme ho budovať. Udržiavať rovnováhu v tom trojuholníku informatika, nástroj, didaktika. Rozumieť tomu, čo znamená učiť sa programovať. Rozumieť tomu poznávacieho procesu. Využívať to, čo robí školu školou, že to nie je univerzita. A to je fantastické. Neponáhľať sa dopredu. Využívať tie príležitosti. Budovať programovanie ako jeden poznávací proces od detstva až po tú maturitu. Budovať mosty, dbať o každého jedného žiaka v triede. Prečo je také úžasné? Pretože je to nový inštrument, nový nástroj na skúmanie sveta novými prostriedkami. Objavovanie nových vecí, spoznávanie veľkých myšlienok. To je krédo autorov Loga zo 60. rokov Powerful Ideas. Seba vyjadrenie, tvorbu zmysluplných produktov a s tým vám pekne ďakujem.